Ahojte, pri ďalšom príklade z hydrostatiky. Tento príklad je v princípe po takej matematickej stránke úplne jednoduchý a skôr vlastne si tu treba uvedomiť, že vzduch je tekutina a platí to isté vo vzduchu, čo sa týka Archimedovho zákona, čo platí v inej tekutine, ako je napríklad voda, olej, neviem, ortuť. Čiže opíšem zadanie, čo máme. Čiže máme nejaké teleso objemu 10 m3, ktoré je ponorené vo vzduchu. Doslova môžem povedať, že teleso je ponorené vo vzduchu a na ktoré pôsobí nejaká tlaková sila Mv, ktorú som zobrazil do ťažiska toho telesa. Hustotu vzduchu poznáme, je 1,3 kg na meter kubický a my vlastne z toho chceme vypočítať tlakovú silu, vlastne, ktorá pôsobí na to teleso. Čiže vo vzduchu platí to isté, čo vo vode, to isté, ako keby sme mali teleso ponorené vo vode, to isté platí, keď máme teleso ponorené vlastne vo vzduchu, hej. Čiže tu tam šafovania vzduch, hej. Čiže ako keby bolo to celé teleso ponorené vo vzduchu, doslova sa to dá takto predstaviť. A platí to isté, ten istý Archimedov zákon, ako keby bolo ponorené v nejakom tekutine, iné ako je napríklad voda. Čiže pre tlakovú silu platí Mv rovná sa V krát ρ krát G. Čiže objem toho telesa, hustota tej tekutiny krát gravitačné zrýchlenie. Čiže tlaková sila Mv sa rovná 10 m3 krát 1,3 kg na meter kubický krát 10 meter krát sekunda na minus druhú gravitačné zrýchlenie. Veľkosť tlakovej síly Mv sa teda bude rovnať 130 N. Čiže úplne jednoduchý príklad, kde vlastne si stačí len uvedomiť, že vzduch je tekutina, platí takisto Archimedov zákon, dosadiť do základného vzťahu a je to vypočítané. Takže verím, že príklad sa páčil a teším sa na ďalšie úlohy. Čaute.